Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Kedysi dávno sme bývali v dome, ktorý mal na dvore veľké podnikové garáže. Jeden z automechanikov sa volal Orgoň. Neviem, koľko mal vtedy rokov, ale mne ako chalanovi pripadal prastarý, vyzeral na 1200, ako keby bol plotom lásky vodníka a smutnej vrby. Mal podlhovastú hlavu s veľkým nosom, večne zarastenú tvár, mastné vlasy, pridlhé ruky a plecia ako fľaša od koly. Vždy, keď som ho videl, ležal pod autom alebo niečo vliekol. Mal oblečené staré monterky, kombinézu nasiaknutú olejom, benzínom a hrdzou. Raz sme sa v piatok podvečer vracali s mamou z mesta a stretli sme ho, ako vychádza na ulicu. Neverili sme svojim očiam. Automechanik Orgoň mal na sebe udržovaný oblek, snehobielú košeľu, lesklú kravatu a na nohách tanečné topanky. Mal umyté vlasy, bol hladko oholený a voňal pitralónom. Ale to najdôležitejšie bola iskra v jeho očiach. Bol každou molekulou svojho tela pripravený na slávnosť. Kam, pán Orgoň? Spýtala sa ho moja mama, lebo Orgoňko to očakával. Ale viete, pani, idem si zatancovať ako každý piatok. A kam, pán Orgoň, do cerklu? Kdeže? Na Slamenú búdu. Netušil som, že v Bratislave na Kolibe je tajný klub vášnivých tanečníkov. Až som tam raz omylom v piatok večer zapadol na kofolu. Naozaj sa tancovalo. Nemyslím dáku putiku, kde sa ľudia natlačia a potom sa kývajú v rytme hudby. Slamená búda bola plná ľudí, ktorí radi tancujú. Tango, čaču, valčík, šimi a bol medzi nimi automechanik Orgoň. Boli tam aj o 20 rokov starší od neho. Nikdy neprestanem byť prekvapený, kto každý môže tancovať. Teším sa, keď vidím taký pár opotrebovaný vekom, ako vyjde na parket, pár chvíľ trvá, kým nájdu spoločnú reč tela, a potom tancujú ako anieli. Na Slamenej búde boli všetci v rokoch a niektorí aj dávno za nimi. Bežní ľudia, mechanici, predavačky, mesiari, bývali šoféri autobusov. Na takých miestach je vždy taký starší vráskavý chlapík, ktorý keď normálne ide, tak je vykrivený a krýva. Keby ste ho stretli v meste, poviete si, že by mal ísť niekam do domova dôchodcov. Ale spustí hudba a on má svoju tanečnicu. Je o niečo mladšia, vyobliekaná, možno, že by sa zišlo aj trošku menej rúžu, ale tu je to v poriadku. Je oblečená a namalovaná presne tak, že je to jasné. Tanečnica. Vezme ju za ruku, idú na parket, trošku krývajú, šmatlajú, ale to iba zvýši efekt. A tam sa to potom stane. Ona sa vojde presne do jeho náručia a na parkete sú znova Popoluška a Princ. Aby to človek dokázal, musí to robiť najmenej 40 rokov. Tancujú s dokonalou ľahkosťou a eleganciou. Priznám sa, trošku som im závidel. Našli recept, ako byť šťastný, keď sa už zdá, že to ani nie je možné. Tuhle písnička. O našom spolužiakovi Férovi som mal iba útržkovité nezaručené informácie. Niekto tvrdil, že záhadne zarobil milióny a iný, že je na mizine. Na návšteve v Cürichu som sa opatrne spýtal svojich hostiteľov, či o ňom niečo nevedia. Jasné, že vieme, má biznis pri jazere. Féro žije tu v Cürichu? A čo robí, aký biznis? Vydrž, uvidíš, popoludne ho môžeme ísť navštíviť. Môj kamarát to nakoniec dokázal, má biznis vo Švajčiarsku, na tom najdrahšom mieste pri jazere? Áno, rovno na promenáde predáva zmrzlinu. Féro žil v rôznych krajinách sveta, ale jeho srdce je navždy v Argentíne. Pôsobil tam vraj ako vyhľadávaný učiteľ tanga.
Zmrzlinu predáva ako zábavu. Každý večer si obuje svoje majstrovské tanečné topánky a v klube milovníkov argentínskeho tanga vkročí do svojho skutočného sveta. Viete, taký masívny barový pult, živá hudba, dokonalý tanečný parket, rytmus, pohľady, dotyky a vášne. Boris, ty neovládaš tango? Spýtal sa ma prekvapene. Ja už som zabudol aj lepáka. Veľká chyba, zodvihol Fero predo mnou mocný výstražný prst. Tanec je nevyčerpateľný zdroj zázračnej energie. Čo si myslíš, prečo vyzerám tak mlado? Tanec a znova tanec. Stratíš pružnosť a stratíš všetko. To je veľké tajomstvo. Musíš sa celým životom pretancovať. Ja viem, povedal som previnilo, lebo zasiahol moje slabé miesto. Fero si v horúcom dni pred laktím otrel spotené čelo a zodvihol klobúk. Pod slamákom zasvietila biela holá hlava korunovaná venčekom preriednutých sivých vlasov. Na okamih vypadol zo svojej úlohy svetáka. Stal tam predo mnou unavený vráskavý starý muž na jednom z koncov svojich ciest. Ale ja som ho takého vidieť nechcel a ani nevidel. Mal som pred sebou svojho dávneho spolužiaka Fera v Buenos Aires. V zafajčenom podniku, kde hrá živá hudba a najlepší tanečníci súťažia o kráľa parketu. Fero je celý v čiernom, štíhly ako nôž a má v náručí prekrásnu Juanitu a s ňou celý svet. To, čo predvádza, to nie je tanec. To je encyklopédia vášni. Náš spolužiak Fero, chlapec z Dunajskej ulice, kúzli v kafe Tortoni a kapela hrá tango Adios muchachos. Na to posledný raz tancoval legendárny Carlos Gardel a to predpovedalo jeho tragický koniec. Fero tam v diaľke tancuje za nás všetkých, ktorí sme sa narodili v krásnom, smutnom, útulnom, nešťastnom, šťastnom Československu. Jediné, čo nás tu držalo pri živote, boli naše sny. Fero, prosím ťa, tancuj, neprestávaj, nenechaj sa nikým a ničím vyrušiť. Tancuj až do konca za nás, za tých, ktorým zvedli ilúzie a vyschli duše. Dovol, aby som ti poďakoval, maestro tango. Adios muchachos, non son ni censurata, non sono più. Pozor na každý krok. Môže z neho vzniknúť nový tanec, povedal poľský aforista Jerzy Lec. Zaujímalo by ma, kedy ten krok jeden z našich predkov neustrážil a začal tancovať. Bolo to strašne, strašne dávno. Ešte nám v hlave iba svítala človečina. Alebo ešte oveľa skôr, veď tancujú aj včely, ryby a vtáky. A ako tancujú, môžeme im iba závidieť. Predstavujem si, že prvý ľudský tanec bol brutálny. Nebola to muzika, ktorá ho v našich hlavách prebudila, ale rytmus, temný rytmus niekde v Afrike. Preto černosi tak senzačne tancujú. Majú pred nami bledochmi obrovský náskok. Ten úplný začiatok sa mohol odohrať v tranze. Našepkali nám to bohovia, ktorí vtedy ešte žili. Alebo to bolo iba tak, od radosti? Niekto si z roztopaše poskočil, potom ešte trošku, ostatní sa na ňo pozerali ako na blázna, ale už o mesiac celá tlupa poskakovala okolo ohňa. Alebo to bolo ako u Artura C. Clarka v Odisei 2001. Pred čriedou ľudópov sa vynoril záhadný hranol a na jeho lesklej strane sa objavili obrázky. Neznáme tvory sa v sprievode hudby pohybovali čudným spôsobom, to bola ich reč. Dorozumievali sa tancom. Našich prapredkov pantomimicky naučili tancovať, zakladať oheň a používať kijak ako zbraň. Ten neznámy hranol počase zmizol. A aj keď na ňo všetci zabudli, tak oheň, zbrane a tanec ľuďom zostali. Odovzdávali sa z generácie na generáciu. Preto je tanec pre vyvolených taký výrečný. Slávny antropolog Richard Leakey,
ktorý v Keni pri pohorí Ngong vykopal slávnu lebku číslo 1470, povedal novinárom: "Čo tu robíme, vám vysvetliť neviem, ale dokázal by som vám to zatancovať. Až raz stretneme mimozemšťanov, tak oni si s vedcami a politikmi nebudú rozumieť. Ale so včelami, s niektorými vtákmi a s tancujúcimi ľuďmi sa hravo dohodnú." Je taký pikantný ruský vtip, ale nebojte sa, nepoviem ho celý. V Rusku bývalo zvykom, že pre nedostatok mužov ženy tancovali spolu v páre. Raz uprostred takého večierka vošli dvaja námorníci. Všetky dievčatá ožili, ale námorníci si iba sadli, popíjali a sledovali, ako dievčatá tancujú. Usporiadateľka, staršia dáma v čiernych šatách s bielým čipkovaným golierikom, k ním podišla a spýtala sa: "Malčiky, pačemu vy netancujete?" Vy, čo ten vtip poznáte, už chytáte paniku, ale netreba. Chcem sa dostať k inej pointe. Vy si nakoniec ten vtip dopovedzte sami a červenajte sa. Takže, staršia pani sa pýta námorníkov: "Malčiky, pačemu vy netancujete?" A jeden námorník odpovie za oboch: "Patam už to mi netanciori." A tak ďalej, a tak ďalej. A ja som bol taký námorník netancior. Tváril som sa, že tanec mi môže byť ukradnutý. Skrýval som to tým, že tancovať neviem a že sa hanbím ísť na parket. V skutočnosti by som bol tancoval, až by som bol plakal. S niektorými dievčatami v náruči by som bol pretancoval celú noc. Neviem tancovať, ale dokážem oceniť dokonalých tanečníkov. Vraj majster slova je ten, kto dokáže opísať krásnu ženu bez toho, aby použil ruky. Naozaj dobrý tanečník vie bez slov povedať to, čo žiadne slova nedokážu. A tanečnica mu bez slov odpovie. A keď príde čas na slova, tie v tanci dostanú magický význam. V tanci je jedno slovo za 10 slov, je 100-krát pôsobivejšie a mení sa na kľúč od srdca. V tanci obstojí aj zašepkaná blbosť, lebo je podfarbená hudbou a dostane krídla ako malý anielik. K dokonalému tancu patria výrazy ako vznášať sa, šum, nepozemský, búšenie. Nemám to odobrené historikmi, ale myslím si, že spoločenský tanec bol vymyslený na to, aby sa v dobe prísnej morálky mládenci a dievčence prešmykli pomedzi príkazy a zákazy priamo pred očami mravokárcov a odovzdali si svoje tajomstva. Hoci aj pri menujete, daj sa mi svete, tí, v ktorých už prúdia praveké energie, si dokážu povedať všetko jediným dotykom maličkou. Sú ako dva motýle, ktoré si nad lúkou vymenia pár zrniečok peľu a tie už navždy zmenia ich životy. Je zaujímavé, ako kedysi páry tancovali v mravnej vzdialenosti od seba, ale cítili, že sú spojení citom. Tancovali, lebo sa milovali navzájom. Postupne sa tanečníci približovali a približovali, až takmer celkom splínuli. A zrazu znova sa začali vzdialovať a tancovať sami so sebou. Dlho sa tvrdilo a verilo, že to je tá naozajstná sloboda. Že sme sa konečne aj v tanci zbavili obmedzujúcich pravidiel. Lenže tam, kde už niečo porušovať, sa ukáže, že to nie je sloboda, ale osamelosť. Zamilovaní sami do seba sa jej už nikdy nezbavíme. Chvíľu som váhal, či zaradiť pesničku Učiteľka tanca do dnešnej pálenice, ale môj dnešný host, skvelá tanečnica a majiteľka tanečnej školy Mirka Kosorinová, mi to odobrila. Tak prečo nie? Tá pesnička vznikla dávno a požiadal ma o ňu môj otec. Málo kedy o ňom rozprávam, lebo to bol málovravný, uzavretý človek, ktorý občas dokázal prekvapiť. Bol ako kaktus, z ktorého sa nečakane vyvalí žiarivý kvet. Otec bol postupne novinár, scenarista, dramatik a nakoniec filmový a televízny režisér. Keď som ho o niečo požiadal,
Tak mi to bez veľkých rečí splnil, ale vyzeralo to, že sa veľmi nezaujíma, čo študujem a čo robím. A zrazu ma oslovil, aby som s Hamelom napísal dve pesničky do jeho televízneho filmu Prípad Gabriela. Presne vedel, čo chce. Jednu hymnu mladosti a tango. Obi dva texty zo mňa vypadli ako gaštany z pichľavého obalu. Písal som vtedy rukou a potom na písacom stroji. Ešte mám v archíve odložené, ako na môj zelený kancelársky papier pritancovala mladá žena s fialkovými očami a voňavkou Chanel 5. U pesničkových textov je málo známa jedna dôležitá záležitosť. Či tie slova spievajú, alebo nespievajú aj bez hudby. Učiteľka spievala aj tancovala. Pali Hamel vtedy slúžil ako vojak vo vojenskom umeleckom súbore a mal času hábať dej. Rýchlo a s chuťou moje texty zhudobnil a naspieval. Vyslúžili sme si otcovú zriedkavú pochvalu. Nie je to najhoršie, povedal, a od neho to bolo, ako od iného dostať zlaté hodinky s vodotryskom. Ani sme s Palim nevedeli, ako tie pesničky začali žiť svojim životom. Učiteľku tanca vybral Miloš Lánik do televíznej hitparády a režisér Ján Roháč natočil vydarený klip. To bolo na Roháčovi fantastické, že neomylne vybral z každej škrupiny chutné jadro. Vymyslel k tej pesničke grotesknú polohu, retro kostýmy a dekorácie. K Hamelovi vybral šťavnato polotekutú herečku Majdu Pavlekovú. S Palim, ktorý tam vyzeral ako mladý Vlasta Burian, vytvorili neodolateľnú dvojicu. Bol som v štúdiu pri nahrávaní, ale aj tak mi ušiel jeden detail. V pesničke sa spieva: vreckové som dostal od tety. Mal som na mysli pár korún na prilepšenie. Ale režisér to pochopil po svojom a tak, keď Hamel spieva vreckové som dostal od tety, tak vytiahne z malého vrecka na vestičke vreckové hodiny nazývané cibule. Ale okrem mňa si to nikto nevšimol. Za to ostatné áno, učiteľka tanca mala od prvej chvíle úspech, ale naozaj obrovský hit to bol v Poľsku a v NDR, lebo takmer každý mal tú svoju učiteľku tanca. Ja som mal učiteľa, ale s tým sa nám podarilo spadnúť na parket a tak som svoju lásku a obdiv venoval učiteľke. Kiež by to bola bývalá krásna a milá Mirka Kosorinová. Ale to by bola iná pesnička. Mojím dnešným hosťom je Mirka Kosorinová, kráľovná parketu. Ako 8-ročná začala s baletom, po 6 rokoch prešla na ľudové tance a neskôr vošla do zázračného sveta spoločenských tancov, z ktorého niet návratu. Mirka je majsterka Slovenska v latinskoamerických tancoch, olé, v showdance, čo neviem, čo je, ale už to slovo je pošité flítrami. Očarujúco tancovala v známej televíznej show Let's Dance, ale dnes je dnes a Mirka rozkvita vo svojej tanečnej škole. Teším sa, že je so mnou v rozhlasovom štúdiu. Mirka, smiem prosiť? Krásny dobrý deň, áno, určite. Zaspievajú ryby, zaštekajú mačky, zatancuj si so mnou, dievča posediačky. Ešte raz, dobrý deň. Dobrý deň. Mám na vás veľa otázok. Ja viem o spoločenskom tanci menej ako Eskimago Afrike. Myslím si, že ja som najhorší tanečník na Slovensku. Kto bol váš najlepší, myslím, tanečník? Ja by som nerada tak hodnotila, že či bol niekto lepší alebo horší, lebo musím povedať, že naozaj som si v tom určitom životnom období zatancovala dobre so všetkými, či už to bolo z takých tých profesionálnych tanečníkov alebo neskôr aj takých tých nie úplne profesionálnych, takže každé to obdobie mi niečo dalo, ale určite by som spomenula, že asi najlepšie som si zatancovala s mojim otcinom. S otcinom? Ktorý síce nebol profesionálny tanečník, ani nikdy sa vyslovene nejak profesionálne tancu nevenoval, ale mal takú tú eleganciu a noblesu a šmrnc takú prírodzenú, by som povedala. Ešte by som povedala z takej z tej predchádzajúcej generácie, že kedy si naozaj aj ten tanec bol takou súčasťou života, takže určite si spomínam, ako som si s ním zatancovala na mojej stužkovej slávnosti alebo pri iných príležitostiach, takže naozaj určite to bol tanečník, s ktorým som si najlepšie zatancovala. Takže máte to nadanie po oteckovi? Z
časti aj po obidvoch rodičoch, myslím, že. Aj keď hovorím, že ako mamina, myslím, tancovala aj v súbore chvíľku, ale nikdy sa nejak tancu vyslovene nevenovala na profesionálnej úrovni. Takže niečo také medzi, ale vždycky u mňa ten tanec bol tak nejak od začiatku, by som povedala, že ma to k nemu viedlo, lebo ja mám dve sestry a najstaršia sestra bola veľmi talentovaná v hre na hudobné nástroje a tak si rodičia mysleli, že teda pôjdem v jej šlapajach, čo sa teda ukázalo ako nie veľmi dobrý nápad, že ja som si nejakým spôsobom, by som povedala, tak vydupala to tancovanie, že som veľmi chcela a že nakoniec som teda presvedčila rodičov, aby ma odhlásili, aby ma prihlásili na to tancovanie. Povedali ste, že ste na maturitnom večierku tancovali s oteckom. Áno. Ale v tom veku bol tancovať s vami asi problém. Boli ste hviezda. Tlmili ste svoj lesk, alebo sa chlapci museli veľmi snažiť? U mňa najmä na tej strednej škole to bolo také, že veľa ľudí ani nevedelo, čomu sa venujem. Ja som mala individuálny študijný plán, ale zažila som na tej stužkovej slávnosti napríklad takú vec, že veľa ľudí sa divilo, že prečo ja chodím do tej školy tak málo a prečo vlastne mám individuálny študijný plán, niektorí si mysleli, že proste ho mám, pretože ho nejakým spôsobom vyžadujem. Ja som vlastne na stužkovej prvýkrát tancovala so svojím tanečným partnerom v rámci toho programu vystúpenie a to naozaj musím povedať aj niektorým profesorom padla sánka dole, že dovtedy nevedeli, že čomu ja sa vlastne venujem. Že sa takže, vyklul motýl, takže že? To bolo také prekvapenie, mám ešte veľmi aj také spomienkové fotografie odtiaľ, takže to bol taký príjemný zážitok. Ja som v tanečnej nestíhal, nakoniec mi robil partnera o dve hlavy nižší tancmajster a pred očami všetkých sme pri tancovaní čača spadli na parket. Poradte mi, ako sa má v takej chvíli ten nešťastník zachovať? Nuž, stáva sa aj na súťažiach. Ťažko povedať, že či sa dá správať, takže sa nič nestalo. Ako hovorí sa, že na súťaži proste musíte pokračovať ďalej, nech sa deje, čo sa deje. Občas aj so zranením sú aj také prípady, poznáme, kedy naozaj jednej tanečnici ruskej vyskočilo koleno počas súťaže. A teda prerušili súťaž, prišiel zdravotník, nahodil koleno naspäť a tancovala ďalej. Takže aj to sa stáva. Ale ja mám veľmi podobnú, by som povedala, skúsenosť z jedného takého pretancovania, keď sme chodili pretancovať na rôzne plesy a podujatia, kedy po tom našom vystúpení som mala vyzvať do tanca jedného z vedúcich ich predstaviteľov organizácie, s ktorým som si teda zatancovala valčík a ktorý to tak roztočil, že ja som mala sama problém to ustať. Točila sa so mnou celá miestnosť a teda evidentne aj s ním a vlastne ku koncu tanca jeho to zobralo vyslovene do jednej strany a skoro sme spadli na jeden stôl, ktorý tam bol prestretý aj s hostiami, takže aj takéto niečo sa môže stať. Vy máte tanečnú školu, ktorá sa volá Smiem prosiť? Máte tam špeciálnu lektorku pre drevených pacientov? To sú všetky. Na toto sa my špecializujeme. Ako ja hovorím, že mám pocit naozaj, že ešte dokážeme garantovať, že každého naučíme tancovať a myslím, že zatiaľ sme aj každého naučili tancovať. Ono to nikdy nie je až také zlé, ako si človek o sebe myslí. Mám tú skúsenosť, že ľudia majú o sebe oveľa horšie predstavy, aká je realita. Takže áno, na toto sa my špecializujeme. S akými prehnanými očakávaniami k vám do tanečného štúdia prichádzajú ľudia? Tak, toto by som povedala, že to ani nie sú také prehnané očakávania, ale skôr je teraz taký trend napríklad na svadbe zatancovať nejakú veľmi zaujímavú choreografiu. Napríklad hriešný tanec, ak som neučila 100-krát, tak ani raz. Ale čo samozrejme my veľmi radi splníme tieto ich očakávania, by som povedala, ale treba individuálne si posúdiť aj ten čas, ktorý si to vyžaduje. Čiže ak tak nie prísť deň vopred, že máme svadbu a chceli by sme na ne tancovať hriešný tanec, sú aj takí schopnejší, ale naozaj, keď tak si vyhradiť na to dlhší čas, na tú prípravu takéto špeciálnej choreografie. Čo je tá základná výbava, s ktorou sa tanečník nestratí na plese alebo na svadbe? To je presne to, čo si myslím, že kvôli čomu sa oplatí prísť aj pred takýmto podujatím na ten tanečný tréning, aby človek získal takéto základné sebavedomie. A to sebavedomie je podľa mňa o tom, že teda minimálne viem, ktorou nohou vykročím. Sebavedomie mám, nepomáha.
Ale také sebavedomie nadobudnuté z tých základných tanečných, by som povedala, že znalostí. Čiže už minimálne to tanečné postavenie. Už len to, ako vyzvem partnerku do tanca, ako ju privediem na parket a že ju viem chytiť do toho tanečného držania, robí zásadný rozdiel. Trošku intimné otázky. Vy ste mali rôznych partnerov a aj medzi dievčatami si všeličo poviete. Ako sa tancuje s partnerom, s ktorým ste pohádaní? Juj, no a veľmi často sa to stáva v tancovaní, vy ste sa divili. Tak ono, ten spoločenský tanec je tak trošku aj o takom herectve, by som povedala. Čiže naozaj by ste sa možno divili, keby ste na niektorej súťaži videli pár, ktorí by ste možno mali pocit, že nie len teda, že sú do seba neskutočne zamilovaní a že im to strašne klape. Keď si idú z toho parketu, môžete v zákulisi počuť aj veci, že by ste sa divili. Takže naozaj je to trošku aj takéto herecké stvárnenie, že nie všetci sa milujú úplne. Z čoho môže vzniknúť konflikt? To je strašne veľa vecí naozaj o tom, že tak ty si nedodržala rytmus, ty si ma tam nechytil, je to proste také tie bežné veci, skoro ako v manželstve. By som povedala, ono jedno také tanečný pár. To je veľmi intimné pár, spojenie však. Áno, ten tanečný pár je to častokrát taký iný manželský vzťah, by som povedala. Takže stávajú sa aj takéto veci. Život vás môže priviesť aj do náručia muža, ktorý má zlé energie, prípadne sa pri tanci potí a nevonia, alebo má lepkavé reči. Ako by ste to riešili? No už tak my sme profesionáli. Takže sme pripravení zvládať aj takéto situácie naozaj. Takže musím povedať, že mne sa to nestalo. Našťastie toto. Nestretla som sa s takým vyslovene, ale myslím, že bola by som pripravená zvládnuť aj takúto situáciu. Určite je najlepšie byť na parkete s partnerom, s ktorým ste spolu natrenovaní, zladení, vyladení. Aké je to vtedy? Čo cítite? Na čo myslíte? Tak určite je to asi to najlepšie, čo môže byť. Je to také jedinečné, keď taký moment je, lebo naozaj tá situácia si vyžaduje veľa vecí. Naozaj človek musí byť trošku aj tak mentálne naladený. V prvom rade samozrejme fyzicky pripravený, musíme natrenované, tak ako všade, tak ako keď má človek test alebo písomku v škole, tak je dobre, keď vie a ovláda a cíti sa taký, by som povedala, pripravený. Takže áno, také momenty človek určite zažije, ale v prvom rade musím povedať, že tanečníci trénujú hlavne na tú nepohodu. Čiže naozaj častokrát aj súťaže, ktoré začínali predkola veľmi skoro ráno a rôzne iné situácie, by som povedala, čiže ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, by som povedala. Čiže v prvom rade sme sa trénovali na to, aby sme zvládali aj ten stres, aj všetko to ostatné, čo okolo toho. Lebo tú ideálnu situáciu človek zažije málo kedy. Samozrejme, tiež si spomínam majstrovstvá Slovenska, keď som bola ešte s jedným stanečným partnerom. Vo finále sa mi tancovali úžasne, že naozaj potom aj ten výsledok bol taký, že sú také momenty, kedy to proste zapadne do seba ako skladačka. Dá sa pri tom tanci ešte rozmýšľať? Alebo už len dávate to, čo je natrénované? Nad tými krokmi už veľmi nerozmýšľam. To sa snažím napríklad učiť aj tie tanečné páry, že aby to vždy hovorím, že aby aj o polnoci ste vedeli tie kroky, lebo súčasťou toho tancovania je ten prejav. Áno, čiže naozaj tie spoločenské tance je tá kombinácia nielen tých krokov a toho tanca, tej zvládnutej choreografie, ale v prvom rade to, čo vyžaruje z toho tanečného páru, a to je taký ten prejav a to je ten príbeh, ktorý ten tanečný pár musí výborné, na tom parkete zahrať, aby mu uverili. Ja mám profesionálne tenké uši. Niekedy počujem aj to, čo by som nemal. Ktorých tanečníkov nazývate gumkači? To je ten môj partner. Nie tanečný, ale životný. Predtým, ako som sem prišla, hovoril, že pekne o mne rozpráva. Tak toto neviem, či môžem spomenúť, ale nie. No, je to také vtipné. On spočiatku tvrdil, že teda nemusí sa odo mňa učiť tancovať, lebo to ovláda, ale on naozaj ovláda, on má taký vlastný štýl a ja to teda nazývam gumkači, takže... Tak z opačného konca. Akí by mali byť ideálni tanečníci? Čo by mali mať?
By som povedala, asi tiež aj takúto ľahkú myseľ, nepripúšťať si to tak veľmi, častokrát si v tom spoločenskom tanci, tak my pripúšťame to hodnotenie, aj tie poroty, aj tých súperov, možno, že nebrať to až tak vážne niekedy, ale áno, tak presne, rýchle nohy, to je veľmi dôležité v tancovaní, a aj taký ten ľahký krok, tá elegancia, preto je ten spoločenský tanec častokrát spojením viacerých tanečných štýlov, či už teda naozaj tanečníci musia trénovať aj ten balet. My sme častokrát mávali aj kondičné tréningy, chodili sme behávať von aj v zime, v snehu, takže musí to byť naozaj veľmi flexibilný, aj čo sa týka tých tanečných štýlov, a aj tá povaha tam určitým spôsobom zohráva dôležitú rolu. Poroty v Let's Dance sú trošku akože, ale aj tak vyčítajú tým súťažiacim niektoré chyby. Napríklad vyžadujú také neprirodzené držanie tela, polohu hlavy. Tak v tom tanečnom športe sú to také tie detaily, ktoré naozaj musia byť dodržané, ktoré si všíma aj ten porodca, napríklad, či už tie nášlapy chodidiel pri tom foxtrote, áno, cez petu, keď tam sedí fundovaný porodca, tak naozaj toto sú veci, ktoré si všíma, rytmus a také tie základné veci, takže to je naozaj to, čo aj ten tanečný šport musí, ako napríklad to krasokorčelovanie, kde musíte odskákať určitý počet skokov, je, že musia byť dodržané pravidlá tých jednotlivých spoločenských tancov. Vraj najľahší je valčík. Ktorý je najnáročnejší? Z tých štandardných tancov určite valčík je najľahší, čo sa krokov a variácií týka. Tam je toho naozaj pomerne málo, ale je pomerne rýchly. Čo napríklad nie všetkým tanečným párom, respektíve takým tým začiatočníkom a ľuďom, ktorí sa tancu profesionálne nevenujú, nie vždy ide. Napríklad, keď pripravujeme tanečný pár na svadbu, s niektorými radšej zvolíme potom anglický vals, ktorý možno krokovo alebo variačne náročnejší, ale je pomalší. Je to u každého iné. Že z tých štandardných tancov určite dá sa povedať, že jeden z najľahších a najťažší zo štandardných tancov môže byť, by som povedala, buď tango, alebo quickstep. A quickstep, pretože je teda pomerne rýchly a popri tom sú tam ešte rôzne poskoky, skoky, čiže pre niekoho dokáže byť toto ťažšie, ale to tango má zase úplne iný postoj, úplne iný charakter, tancuje sa na pokrčených kolenách, čiže je tam veľa vecí, ktoré treba dosiahnuť. Preto sú lepší starší tanečníci, že tí už majú pokrčené kolena prirodzene. Tak, tak. Takže napríklad z týchto to môžu byť týchto, ale z latinskoamerických tancoch jeden z ľahších, a ktoré sa tým pádom učia aj ako prvé, je určite tanec čača. A zase z tých ťažších tancov, buď teda paso doble, ktorý si už vyžaduje naozaj trošku aj taký nejaký herecký prejav, alebo jive, ktorý je teda veľmi rýchly a sú tam rôzne skoky, poskoky tiež, proste naozaj to veľmi rýchly tanec. Je veľa vecí, ktoré môžu tanečníkom robiť problémy. Začnime od podlahy. Ako krotíte topánky? Cyklisti nikdy nemenia staré pohodlné sedlo. Je to aj s topánkami tak? Musím povedať, že som väčšinu svojej tanečnej kariéry pretancovala v tanečných topánkach jednej značky. Určite nie v jedných a v tých istých. Pomerne často som ich menila. Naozaj by som povedala, že zoderieme týchto topánok celkom dosť za tú tanečnú kariéru. Ale mala som také obľúbené tanečné topánky jednej anglickej značky, ktorá vyrába tanečnú obu. Sú drahé? Pomerne áno, ako nie je to nejaké strašné, ale myslím, že pre bežného človeka tá cena sa určite zdá celkom vysoká, ale zase je to opodstatnené, tie topánky sú naozaj kvalitné, sú hlavne úplne mekučké, napriek tomu, že je to teda topánka na vysokých opätkoch, niekedy 6-7 cm, tak sú pomerne pohodlné. Ja ich odporúčam často klientkám na plesy, na svadby, že ak teda má pretancovať celú noc, tak niekedy sa oplatí investovať do tej tanečnej obuvy, lebo je to o mnoho pohodlnejšie. Poďme u tanečníc od topánok vyššie. Nad nimi sú krásne nohy, potom nič, potom kúsok filtrovanej látky, a kým som nespoznal vás, tak som si myslel, že aj nad tým je opäť nič. Kedy začali u profesionálov súťažiť decentní muži a polonahé ženy? Tá doba sa vyvíja, aj tá móda v tých spoločenských tancoch sa samozrejme vyvíja. Ono treba povedať, že spoločenské tance majú aj svoje pravidlá.
čo teda musí byť zakryté, čo môže byť odhalené, aká dĺžka musí byť tej sukne. Kedysi by som povedala, že sa to dodržiavalo striktnejšie, kedy si naozaj prišiel porodca na súťaž za tanečnicou a povedal jej, že proste tak toto nie. A buď si musela zakryť to nejakým kúsom látky, alebo teda vymeniť tanečné šaty, čo občas býva problém, lebo nie vždy tanečnice cestujú na súťaž s dvoma, už teraz častejšie áno, alebo troma šatami. Takže zvykol to byť problém, prípadne mohli byť diskvalifikovaní z takýchto dôvodov. Lebo na mužom sa to páči, ani by nemusela tancovať. Čo sa týka latinsko-amerických tancov, som čistá tabuľa. Popíšte mi to trošku. Latinsko-americké tance medzi ne patrí tie súťažné latinsko-americké tance, lebo celkovo tých latinsko-amerických tancov je viac. Medzi súťažné tie spoločenské tance patrí samba, čača, rumba, paso doble a jive. Nie všetky naozaj vznikli v Latinskej Amerike, ale zaraďujú sa do tejto skupiny. Medzi tie pôvodné latinsko-americké tance patrí ešte napríklad salsa, bachata, merengue. Tie sa potom tancujú napríklad na iných druhoch súťaží. Ale by som povedala, čo je pre ne také charakteristické. Oproti tým štandardným tancom sú jednoznačne také dynamickejšie, kdežto napríklad štandardných tancov. Povedali ste výbornú vec, že majú príbeh. Áno, áno, presne tak. Je to, ako napríklad tá rumba má znázorňovať zamilovaný pár alebo nejakým spôsobom reprodukovať tú lásku. Napríklad čača je taká veselá, rovnako ako jive, ktorý obsahuje prvky aj boogie-woogie, lindy hop, swing. Takže to sú také tie veselejšie tance, kde naopak napríklad paso doble predstavuje toho toreadora. Častokrát si ľudia myslia, že tá žena je ten bík, ale naopak tá žena je tá šatka, s ktorou viac menej ten toreador láka toho bíka. Takže toto je také zaujímavé samba, samozrejme živelná samba, ktorú vidíte aj v Brazílii na rôznych festivaloch. Je to také špecifické a veľmi živé a určitým spôsobom teda ten tanečný pár musí znázorniť aj ten príbeh okolo toho tanca. Keď vidím v televízii tanečnú súťaž profesionálov, mám trošku problém nesledovať tú najmenej oblečenú. Čo sleduje a hodnotí porota? Samozrejme, rytmus je jedna zo základných kritérií, ktoré teda musí tanečný pár spĺňať. Samozrejme, potom kroky, nejakým spôsobom dodržané tie základné prvky, ktoré má tá choreografia. Obsahovať je to určite nejaká rýchlosť, ale je to aj taký ten celkový prejav, to, čo z toho tanečného páru vyžaruje. To je to, k čomu sa všetky tie tanečné páry snažia dopracovať. Naozaj presne zabudnete aj na to, či sledujete nejaké kroky a nejakú choreografiu, ale že uveríte tomu, sa vznášajú príbehu, ktorý ten tanečný pár predvádza na tom parkete. Aké je vekové rozpätie profesionálov u žien a u mužov? Kedy je dobre začať a kedy už treba končiť? Je to naozaj veľmi individuálne. Baletky väčšinou už v 35-ke chodia do dôchodku, kdežto naozaj v spoločenských tancoch ešte v 35-ke vidíte tancovať veľa párov. No je už to asi taký ten vrchol tej kariéry, by som povedala, kedy sa tie páry začínajú skôr venovať tej trénerskej činnosti, respektíve ešte stále robia nejaké show, cestujú po svete a robia vystúpenia. Aj pri tanci je tvrdý tréning všetko. Ako ste vo vrcholnej forme trénovali? Určite aj dvojfázovo denne. Naozaj tanečné páry, ktoré tancujú profesionálne, musia trénovať aj dvojfázovo denne, minimálne. Samozrejme, treba povedať, že v našich podmienkach to není vždycky reálne. Ja som popri tom tancovaní teda vždy buď študovala, ešte k tomu pracovala a ešte k tomu sa venovala súťažnému tancovaniu, takže vždycky sme to museli sklbiť so školou, prácou a s tancovaním, aby sme si to tancovanie mohli dovoliť. Tak naozaj museli sme popri tom aj pracovať, ale minimálne naozaj tie 2-3 hodiny denne, to je to minimum, ktoré tomu tanečník musí venovať. Akú úlohu má tréner? Veľmi dôležitú. Je to predsa len iné, keď sa na to pozerá tretí človek, ale samozrejme, je to rôzne na rôznej úrovni tých tanečných párov. Na tej nižšej samozrejme ešte riešia nejaké základné kroky, choreografie, vylepšujú tie línie. Na tej vyššej úrovni sú to naozaj už veľmi veľké detaily, kde už sa naozaj dolaďuje aj ten príbeh, by som povedala, toho tanečného páru, ako to vyzerá. Z času na čas sa tá choreografia nejakým spôsobom obmení, vylepšuje, ale je to cibrovanie vyslovene tej techniky a ten tanečný šport takisto podlieha nejakej móde, takže sú to nejaké nové prvky, nové spôsoby toho prejavu, takže tréner je určite veľmi dôležitý.
Na každej úrovni. Aké zranenia hrozia? Stále to delím na mužov a ženy. Rôzne. Mne sa napríklad stalo na tréningu, že som si zlomila ruku. Veľmi nešťastným spôsobom pošmykla sa mi topánka. Častokrát, aby sa vám veľmi nešmykali tie topánky, tak sa či už v tanečných sálach alebo na topánky používa napríklad vosk alebo ricinový olej. Kefujeme si tie topánky a potom si ich natierame. Tak to bolo navoskovaný tanečný parket, kedy mne sa na ňom pošmykol opätok a teda letela som niekoľko metrov a zlomila som si ruku. To sa stane ale aj priamo na súťažiach, aj zlomené nosy. Keďže tých tanečných párov je na parkete viac a naozaj schopnosť toho tanečného páru musí byť aj vyhýbať sa tým jednotlivým tanečným párom, ale vyhýbať sa tak, aby nejakým zásadným spôsobom to neovplyvnilo ten prejav a tú choreografiu. Ale častokrát sa stane a aj takáto vec. Nie sú to, by som povedala, nejaké závažné vesty, naozaj niekomu teda môže vyskočiť koleno, môže si zlomiť nohu. Ja som mala skôr také, by som povedala, z nepozornosti, keď človek zbehne z toho parketu medzi jednotlivými tými kolami, snaží sa vykefovať si tieto topánky, aby sa mu nešmykali, ak je príliš šmykavý povrch. No a ja som si občas vykefovala aj nohu a prsty v rýchlosti a v strese. Takže aj takéto veci sa stávajú. Takže skôr takéto úrazy, ale častokrát to môžu byť aj také tie, by som povedala, únavové zlomeniny a potom to už sú také trváce, niečo, čo má trváce následky. Veľa tanečníkov muselo skončiť s tancom najmä kvôli zraneniam, alebo či už sú to kĺby, alebo iné veci, takže na to si treba dávať pozor. Je pravda, že my sme sa tej regenerácii počas tej našej tanečnej kariéry venovali veľmi málo, lebo v prvom rade sme investovali tie peňažky do toho cestovania, do toho štartovného na súťaže, do tých tanečných odevov a hlavne do tých tanečných tréningov. Že málokrát sme naozaj investovali do tej regenerácie, ale dneska by som povedala, že je to veľmi, veľmi dôležité pre tých tanečníkov. Moja mama hodnotila moje programy podľa toho, či ju roztancovali alebo nie. Stane sa vám doma, že z ničoho nič začnete tancovať? Veľmi často, musím povedať, veľmi často. Kedy? A veľmi často ma vyzve ten starší syn. Napriek tomu, že ho k tancovaniu nejak vyslovene nevedieme a určite som ešte neučila nejaké tanečné kroky profesionálne, jednoznačne má to v sebe, má to v krvi tým, že tancoval so mnou už v bruchu, tak sa to na ňom prejavilo a on má chuť si proste zatancovať len tak, že si doma spravíme diskotéku, takže si púšťame pesničky a tancujeme spolu. Je to veľmi vtipné. Nech je vám tak rado čo najčastejšie. Bolo mi potešením si s vami verbálne zatancovať. Mojím dnešným hostom bola kráľovná parketu Mirka Kosorinová. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.